rozožra. Mňau. Tom vznikol v Amerike. Jeho prvé meno bolo Jasper. To 60 dielov sa už nenatáča. A dnes? A dnes sa už rozprávka Tom a Jerry nenatáča. Tom nikdy nevyrastie. Tom's got one head, 2 ears, 2 eyes, 1 tongue, 1 mouth, 1 nose, 1 tail, 4 legs, body. Teraz vám poviem rozprávku o Tomovi a Jerry. Jedného dňa sa stretol Tom a Jerry. Jerry začal utekať, lebo Tom ho chcel naháňať. Jerry zaliezla do dierky a Jerry, teda Tom, zacítil kudlačákov rybu. Išiel do kudlačákov. Kudlačákovci, dávajte si pozor, zade tam máte